reklame vás pozývam ochutnať nasledujúcu reportáž. Dobrý večer ešte raz. Pán Belan v nej hovorí, že šampiňóny a hlivy môžu mať liečivé účinky. Dokonca tvrdí, že môžu pomáhať pri liečbe rakoviny. Šikovný vynálezca si spomínané huby dokonca pestuje sám. Sedel som s kamarátom a núkal som mu niekoľko štýl šampiňónov moje. A on povedal, že on si nazbiera. Keby som mu tak dal hubovú pálenku, takže to by si dal. No a vtedy mi tak napadlo, že možno, že som mohol nad ničím porozmýšľať. Netrvalo to dlho a pánovi Belanovi sa podarilo vyrobiť likér z húb, ktorý má údajne liečivé účinky. Ja nie som lekár, hej, ale účinky týchto húb sú všeobecne známe. A ja dokážem zaručiť, že tie húby oni dostanú v tom likéri v nezmenenom stave. Hej, to znamená, že tak ako ich vymacerujem, tak ich oni dostanú. No, tento likér je vlastne macerátom húb a zmesi bylinie. No, túto zmes bylinie som dosť dlho vymýšľal, takú, aby mi pasovala. Majú aj svoje zdravotné účinky, takže som vlastne použil tieto bylinky aj v spojení s hlivou. Mi vlastne tak napadlo, pretože som sa dočítal, že aj pečiatka má svoje liečivé vlastnosti, hlavne pri liečbe rakoviny prsníka, takže by som mohol použiť aj pečiarku. Tak som ten recept akoby rozdelil a spravil som časť s hlivou a časť s pečiarkou. Jeden je tmavší a druhý svetlejší. Pečiarka má tmavé lúpenie, takže vlastne z toho aj vyplýva taká jej tmavšia farba. No a do týchto likérov používam nechemické prísady. Pán Belan sa opieral o rokmi overené fakty. Napríklad taká čínska medicína je založená na liečbe hubami. Dokonca podľa najnovších amerických výskumov majú huby protirakovinový, preventívny aj uzdravovací účinok. Liečba karcinomu prsníka je komplexná, to znamená chirurgická liečba, ožarovanie, radioterapia, aj táto systémová liečba. Veľká väčšina liekov, ktoré sú účinné v liečbe karcinomu prsníka, sú na prírodnej báze a naozaj tie účinné látky sa extrahovali z rastlín, rôznych stromov, morských živočíchov, morských rastlín. Takže to, že v hubách sú látky, ktoré sú účinné proti nádorovým bunkám, je známe. Možno, že ide o nejaké nové látky, ale ja si myslím, že áno, optimizmus, ale taký reálny, že ešte musíme počkať na definitívne výsledky. Lekárska obec je skeptická, ale pán Belan tvrdí, že jeho likéry dokážu práve vďaka hubám liečiť. Pečierka vlastne obsahuje látky, ktoré sú podľa najnovších výskumov zaberajú, spolu so zeleným čajom sa musí konzumovať, tak zaberajú na rakovinu prsníka. A čo sa týka zasa hlivy ústricovitej, tak tá obsahuje vitamín C, D, K, D, obsahuje glukán, ktorá napomáha pri imunitných problémoch ľudí. Pečiarka zároveň pri srdcovo-cievnych problémoch ide, a takisto napomáha aj pri cukrovke. Takéto dávkovanie, ja osobne odporúčam lyžičku kávovú lyžičku ráno a kávovú lyžičku večer. V tej jednej kávovej lyžičke je dostatok týchto látok, ktoré podporujú imunitu, napríklad na to, aby vlastne mal na 24 hodín dosť.